Na území Brna sa nachádza takmer 120 lokalít zvaných brownfields. Do češtiny sa niekedy prekladajú ako deprimujúce zóny. Jedná sa o pozemky alebo stavby, ktoré sú postihnuté svojim predošlým používaním a dnes sú nevyužité alebo chátrajú. Označenie deprimujúci však nemusí byť doslovné. Poďme sa pozrieť prečo. Medzi brownfield síce nepatrí, ale je priemyselným objektom, ktorý sa stal multifunkčným kultúrnym uzlom. Stanica Záriečie, kedysi obyčajná vlaková stanica, ale ona už taká dávno nie je. Stanica slúži ako priestor najmä pre nezávislých umelcov, to znamená pre tých, ktorí nemajú vlastnú strechu nad hlavou alebo nie sú súčasťou tých kamenných inštitúcií. Robia tu svoje predstavenia, koncerty, projekcie filmové, výstavy. Tie veci tu nielen sa prezentujú, ale mnohé tu aj vznikajú, takže dávame im priestor na skúšanie a prácu. Stanica Žilina Záriečie je tu od roku 2003, kedy bola otvorená slávnostne, potom bola zase na chvíľku zatvorená, pretože sa rekonštruovala. Postupne, ako sa niečo dokončilo, tak sa znásobovali aktivity. Najprv jedenkrát za mesiac, potom dvakrát za mesiac, dneska stokrát do roka. Okrem toho, že je zástavkou na trati, funguje naozaj ako železničná stanica, tak funguje tu základná umelecká škola a všemožné workshopy a vzdelávacie aktivity. Stanica nevznikla kvôli tomu, že ju niekto založil a že musí tu byť. Tá stanica tu vlastne vôbec nemusí byť. A je tu preto, že je stále záujem umelcov, ale aj divákov a ďalších ľudí o to, aby tu bola. Takže vlastne víziou je aj naslúchať tomu, čo ľudia potrebujú. Aj teraz vidíte, že sa nachádzame v novej sále. To už nie je stanica, toto už je S2, stanica 2. Tá kapacita tej našej malej stanice už nebola dostatočná, tak sme postavili nové divadlo a na budúci rok postavíme novú galériu a potom ďalšie ateliéry. Na týchto miestach sa už v dnešných časoch netrestá a neprevychováva. To ale neznamená, že vám ešte aj dnes neprebehne mráz po tele, keď stojíte v jednej z ciel Káznice na Cejli. Ten mráz dnes ale môže byť spôsobený umeleckým zážitkom. Je to vlastne bývalá káznice, bývalé viezení z konce 18. století, pak chviličku tam byl sirotčinec a pak to vlastně sloužilo jako moravská káznice. Potom v 50. letech tam byli političtí vězni a jako káznice to sloužilo až do roku 1956. Cílem je, jak jsem říkala, otevřít prostory pro veřejnost, neudělat z toho takovou uzavřenou komunitu. Myslíme si, že ten projekt pomůže i vlastně celkové revitalizaci čtvrti. Jak už tomu je třeba ve východním Londýně, jak se to povedlo v severním Amsterdamu, jak se to děje v Německu. Když to nebude držet ochrannou ruku nad provozem tohoto zařízení, to znamená, musí být udržitelné. A není to příprava pouze projektová nebo v nějakém ateliéru, ale je to intenzivní dialog se všemi zúčastněnými stranami. Takže neměl by tenhle projekt být diktátem z města, něčím, že zrekonstruujeme budovu a pojďte tady veselé tvořit, ale něčím, co si sami kreativci přetvořili k obrazu svému. Takmer 23 hektárový pozemok bývalej zbrojovky je najväčším brnenským brownfieldom. Slúži dnes mimo iné taktiež ako priestor, kam sa môžete utiahnuť, ak nemáte strechu nad svojou umeleckou hlavou. I'm just a curbside prophet with my hand in my pocket and I'm waiting for my rocket to come. I'm just a curbside prophet with my hand in my pocket and I'm waiting for my rocket, y'all. When I stole my first rhyme from the MIC at a West End Avenue at 63.
it's the beginning of a leap year, February 96. When a guitar picked up in the mix, I committed to the licks like a nickel bag of tricks. So well, look at me now, look at me now, look at me now, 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 now. I'm just a curbside driver with my hand in my pocket and I'm waiting for my rocket to come. I'm just a curbside driver with my hand in my pocket and I'm waiting for my rocket, y'all. Máte chuť zajsť do divadla na výstavu alebo na koncert, nemusíte nutne zháňať smoking alebo elegantný kostým. Aspoň nie vtedy, ak sa tieto akcie konajú v priestoru Žilinskej stanice, bývalej brnenskej zbrojovky alebo káznice.